Dobrý deň, prajem. Ja by som dnes raz rozprával o Rómoch, s ktorými my spolupracujeme. Sú to Rómovia z okresu Vrano nad Topľou. Ďakujem predrečničke za uvedenie, že vlastne je to skupina Rumungrov. A sú to ľudia, ktorí netúžia kočovať, migrovať do Kanady, do Veľkej Británii. Títo ľudia sú radi, že žijú v tých svojich lokalitách v pokoji a chcú farmárčiť. A to nielen u nás, v rámci občianskeho združenia, ale aj pri svojich domčekov, záhradkách, ktoré majú okolo svojich obydlí. Dnešná konferencia sa týka témy zamestnanosti a ja by som rád poukázal na to, že tie pracovné miesta, ktoré vytvárame pre Rómov, ale aj nerómov, sa týkajú nielen samotnej práce na ekofarme, kde pestujeme zeleninu, ovocie, liečivé rastliny, ale sú dobré príležitosti preto, aby sa mohli Rómovia zamestnávať pri samotnom budovaní ekofarmy. Napríklad v spolupráci s nadáciou Ecopolis realizujeme vodohospodárske opatrenia na zachytávanie dažďovej vody a veľmi sa nám osvedčila spolupráca s miestnou rómskou firmou, kedy naozaj títo ľudia nám veľmi zdatne pomáhajú pri budovaní retenčných nádrží. Ďalšia oblasť zamestnávania, ktorú sa snažíme realizovať, je zamestnávanie Rómov v spolupráci so stavebnými firmami. Totiž môj brat a mamka majú firmy, ktoré realizujú svoje aktivity v Argentíne, v Rusku, v Nemecku. A Rómovia, ktorí sa u nás zaškolia, dajme tomu po nejakých tých kurzoch zvárača, elektrikára, inštalatéra, idú vlastne tieto zahraničné zákazky a sú schopní vlastne vytvárať príjem na úrovni 2-3 tisíc eur mesačne, ktorí prinášajú domov do svojich rodín. To, že som sa ja vôbec dostal ako k tejto téme, to je tak trochu omyl, pretože môj otec mal jeden veľký sen. Chcel, aby som bol slovenským Maradonom. Istú dobu sa tento sen darilo úspešne naplňať, ale pravdu povediac, v istej etape môjho života som si povedal, a dosť, toto ma nebaví, idem inou cestou, ale to, čo bolo dobré, ešte z čias môjho detstva, bola skúsenosť radosti z pohybu. To si vlastne veľmi cením, že to je jedna z vecí, ktoré mi rodičia dali. A dá sa povedať, že táto skúsenosť ma veľmi ovplyvnila v tom, čo som si povedal, že budem robiť. Pretože farmárčenie je o tom, že áno, občas je potrebné čosi povedať, rozprávať, ale potrebujeme sa aj hýbať. A preto vlastne mňa aj táto práca veľmi baví a inšpiruje. Po svojich štúdiách som niekoľko rokov cestoval, stretol som množstvo zaujímavých ľudí a oslovil ma veľmi jeden zaujímavý pán, volá sa Ibrahim Abuliš, pochádza z Egypta. A to, čo vlastne on dokázal v púštnych, ťažkých podmienkach, ma vyslovene nadchlo, inšpirovalo, pretože ľudia, ktorí žijú na egyptskom vidieku, tým dokázal poskytnúť dobré možnosti pre zamestnanie. A dnes môžete tú produkciu, ktorú oni majú, vidieť aj na slovenských pultoch, treba v predajniach DM drogerie pod rôznymi natur značkami, ako je Veleda, Vala, Alverde. Čiže v roku 2006, keď som sa vrátil zo zahraničných ciest, som si povedal so svojimi priateľmi a rodinou, že skúsime niečo podobné založiť na Slovensku, kde by sme mohli pre ľudí žijúcich na vidieku ponúknuť dobré možnosti pre pracovné uplatnenie. Hľadali sme na rôznych miestach. To, čo nás veľmi oslovilo, bola lokalita v blízkosti hory Oblík, bývalej sopky v Slánskych vrchoch. A dá sa povedať, že od toho roku 2006 až do dnešných čias realizujeme svoje činnosti hlavne na dvoch miestach, a to je v obci Rudlov a na mieste zvanom Grodzín pri Hanušovciach nad Topľou. Urobím teraz taký krátky exkurs do aktivít, ktoré realizujeme. Tie sa týkajú jednak šľachtenia a množenia biosív, zeleniny a liečivých rastlín. Ďalej sa venujeme komunitou podporovanému poľnohospodárstvu. Spolupracujeme s celými rodinami od najmenších až po seniorov. Ďalej sú to spomínané vodohospodárske opatrenia, kedy v spolupráci s Slovenským hydrologickým ústavom sme vypracovali projekt na zachytávanie dažďovej vody. Má to pre nás ohromný význam pre zavlažovanie polí, ale pre obce, ktoré sú pod nami,
má to aj veľké protipovodňové efekty. Do budúcnosti zvažujeme v tejto lokalite choury, respektíve využitie miesta aj na rekreačné účely. Najobľúbenejšia činnosť našich Rómov je kompostovanie, pretože to, čo vnímame za tie celé roky, je to, že individuálna práca pre mnohých z nich je skoro ako trest. To, čo majú radi, je tímová práca a práve kompostovanie je o tom, že je potrebná súčinnosť viacerých ľudí. Keď sme začínali, povedali sme si, že jeden z našich cieľov, ktorý chceme realizovať, by mala byť kultivácia krajiny. A tu sme chápali ako prostriedok preto, aby človek sa mohol posunúť kamsi ďalej, aby sa mohol rozvíjať, aby aj častokrát pošramotené vzťahy medzi ľuďmi sa mohli harmonizovať. Máme u nás jedného chlapíka, ktorý robí už nejakých 7 rokov. Keď prišiel, mal ťažkú formu paranoidnej schizofrénie. Dá sa povedať, že pomaly bál sa výjsť z domu, kde býval. A za tie roky, kedy sa venujeme spolupráci s ním, rôznym záhradným prácam, čiže prebieha tam, dá sa povedať, dosť intenzívna ergoterapia, tak tento človek sa tak osmelil, že pred 2 rokmi začal vzťah, oženil sa a pred niekoľkými týždňami sa im, vlastne jemu a jeho manželke Mariane narodila dcerka Dorotka. Čiže to, čo vidíme, je skúsenosť, kedy človek cez prácu v záhrade získa ohromné posilnenie pre svoj osobný rozvoj. Samozrejme, ako práca v záhrade a vôbec všetko to, čo je okolo toho, nie je len o nejakých príjemných stránkach, je častokrát mnoho problémov a ten trend, ktorý vnímame my a takisto aj mnohí z vás, je trend intenzívnej robotizácie, mechanizácie, automatizácie. Keď som niekoľko rokov dozadu pozeral filmy ako Matrix či Terminátor, prišlo mi to ako nejaká vízia zo vzdialenej budúcnosti, ale realita je taká, že mnohé z toho, čo vlastne v týchto filmoch bolo ukázané, je skutočnosťou už aj počas týchto dní. Čiže téma konfrontácia človek versus stroj. Stroje berú prácu ľuďom nielen v priemysle, ale čoraz viacej v poľnohospodárstve. A naozaj je to čosi také, čo mnohých ľudí privádza do zúfalstva a stavov bez nádeje. Teda otázka znie, že naozaj kde nachádzate príležitosti preto, aby sa tí ľudia žijúci na vidieku a nielen Rómovia mohli zamestnávať. V občianskom združení Svatobor by sme chceli poukázať pozornosť hlavne na 2 oblasti. Je to jednak téma zelenej ekonomiky, ktorú realizujeme my a vychádzame, dá sa povedať, že tak trošku aj z myšlienky Goetzsa Wernera, ktorý hovorí, že budúcnosť majú tie práce pre ľudí, ktoré sa nachádzajú v kultúrnej, sociálnej sfére, respektíve v oblasti starostlivosti o životné prostredie. To, čo je nám blízke a čo sa snažíme propagovať, je hlavne prístup, kde je možné zapájať Rómov do lokálnej produkcie, pestovania zeleniny, do obecných komunitných kompostární či do záhradníckych služieb pre mestá a obce. Druhá téma, strieborná ekonomika. Demografické trendy hovoria jasnou rečou. Seniorov bude pribúdať a bude potrebné, aby sa mali dostatok ľudí, ktorí sa budú vedieť o týchto ľudí postarať. Áno, môžeme sa baviť o tom, že stroje dokážu mnoho a sú užitočné a všetci si ich ceníme, ale ľudská práca je nahraditeľná predovšetkým v tom, že človek môže prejaviť tomu druhému istú ako citovú náklonnosť. A preto je pre mňa nepochopiteľné, že v japonskej kultúre existujú firmy ako Toshiba, ktoré pred niekoľkými dňami predstavili tzv. Sociálneho robota, ktorý by sa mal venovať starostlivosti o seniorov. No, pravdu povediac, keby som takéhoto robota daroval mojej 90-ročnej babičke, Tereske, tak by asi na mňa pozerala, že či nie som nejaký mimozemšťan a okomentovala by to svojou šarištinou, že či som sa neošálil. Takže naozaj denné stacionáre, opatrovateľské, ošetrovateľské služby a rôzne iné formy starostlivosti. Samozrejme, zamestnávanie si vyžaduje ľudí, ktorí budú kvalifikovaní a ktorí budú pripravení na tú prácu, a to nielen na ekofarme alebo v sociálnej sfére.
Preto vlastne my vidíme, že vzdelávanie je naozaj taký dobrý odrazový mostík preto, aby ten človek sa mohol posunúť kdesi ďalej. Bolo spomenuté, že to, čím sú naozaj Rómovia, je, dá sa povedať, niečím, čo vlastne mi aj pripomína istého ducha prítomného hnutí hippies, a to je vlastne spontánnosť, emocionalita, nadšenie. Preto my aj tých našich Rómov voláme, že to sú deti kvetov, tak ako sa volalo hnutie hippies. A preto vlastne, aké majú oni špecifické povahové osobitosti, je dôležité, aby sa do vzdelávania zapojili prístupy aj z alternatívnej pedagogiky, kedy my zdôrazňujeme hlavne to, aby sa mnohé formy učenia realizovali cez hru. Na záver, to, čo chcem ešte spomenúť, je ako keby, že skúsenosť nášho občianskeho združenia, že prečo vlastne ako vytvárame tie pracovné miesta. Prvá dôležitá vec, multifunkčnosť, viaczdrojovosť financovania. Pokiaľ by sme sa ako občianske združenie spoliehali len na to, že dokážeme financovať svoju činnosť z príjmov z poľnohospodárskej činnosti, veľmi rýchlo by sme pohoreli. Príde častokrát povodeň, sucho, choroby, škodcovia, konflikt Ruska, Ukrajiny, dovoz lacných potravín. Jednoducho nastáva potom situácia lacných výkupných cien. Preto to, čo robíme, je kombinácia takýchto zahraničných činností s terapeutickými a sociálnymi aktivitami. Máme treba založené chránené dielne a práve takáto činnosť ľudí so zdravotnými handicapmi nám dokáže v istých krízových obdobiach kompenzovať problémy v nejakej tej farmárskej oblasti. Za druhé, to, čo je dôležité, je prepájanie činnosti na podnikateľský sektor. Časť ľudí dokážeme zamestnať my, ale potom sú naozaj takí, ktorí majú chuť cestovať, zarobiť si, a to práve robíme v tej podobe, že tí ľudia, ktorí sa zaškolia, rekvalifikujú, posúvame ich ďalej na rôzne zahraničné zákazky, kde si majú možnosť získať ten príjem pre svoje živobytie. No a to, čo je pre nás asi najdôležitejšie v tých všetkých možných aktivitách, je poukázanie na to, že naozaj tí ľudia, ktorí prídu, by mali nachádzať pocit zmyslu a radosti zo života v tom prostredí, v ktorom sa nachádzajú. Z mojej strany by to bolo pre túto chvíľu všetko a ďakujem za pozornosť. Ďakujeme.